Čaute, vítajte pri ďalšom recepte. Dneska si spolu uvaríme krevety. Najprv si krevety očistíme. Ku krevetám som zvolila cestoviny, ktoré je potrebné si najskôr uvariť. Varíme ich v osolenej vode 8 až 10 minút. Potom si pripravíme omáčku z plesnivého syra a smotany na varenie. Syr postupne rozvaríme v smotane a ak je omáčka málo hustá, tak ju zahustíme solamilom. Potom už si len opečieme krevetky z jednej, z druhej strany, neopekáme ich veľa, aby neostali tvrdé.